čo sa týka e-shopu a ešte vám ukážem niečo, lebo už to začína, za 2 mesiace už bude kurz, takže pozrite sa na toto. Výstelka už sa šije, už je vo vnútri, je tu vypletané dno, tak živý. V podstate maximálny počet, už som zistila po minulom kurze, že maximálny počet osôb na tomto kurze bude 6. Zatiaľ sú ešte 4 voľné miesta, dve už sú vypredané, alebo teda dve sú predané. No a uvidíme, s kým sa osobne stretneme v Modrej harmonii 9-10-11 október 2020. A to už je naozaj všetko. Idem, keď vypnem toto video, tak vám dám link do e-shopu na tieto vypredajové balíčky výhodné. A zatiaľ sa majte krásne. Do pletenia. Náhoda chcela, že som sa dostala k takej pani, čo robila kurz, boli sme v kúpeloch a keď som sa vrátila, tak som hľadala na internete, kde by som mohla ešte nadviazať skúsenosť. Pretože to základné, že urobím si nejaký košik nejaký, tak to mi akože už išlo aj doma. A až tu som si uvedomila, že to slovo nejaký košik je strašne málo. A nakontaktovala som sa na Katarínu. Ona mi dala svoju stránku, začala som tam listovať, objednala som si u nej tovar a potom som začala objednávať si u nej aj tú knihu, videoknihu a začala som tým listovať a trošičku rozširovať si obzor. No a keď sa naskytla príležitosť, že robí takýto kurz, tak hneď som po ňom chňapla, hneď som sa prihlásila a mám veľmi šikovnú švagrinu. Tak hneď som ju nahovorila, tak sme tu prišli obidve. No ja už som mala nejakých pár košíkov za sebou, čo som doma robila. Ona urobila u mňa jeden sám. No a čineli sme tu. Pretože to, čo si človek akože povie, že však doma to urobím, tak to je veľmi, veľmi málo. A som si povedala, že treba na takýto kurz ísť, pretože také vychytávky, ktoré patria k tomu a nám začiatočníkom to nikto nemá kde povedať, ani sa k tomu nedočítam, tak to sú pre nás tak potrebné veci, jak keď sa učíte matematiku alebo pravopis a neviete ani vybrané slova. Takže veľmi som rada, že bola takáto možnosť a verím, že toto nie je môj posledný kurz. Ďakujem. Trošku nám približ, ako ten kurz prebiehal. Čo bolo ten prvý deň, piatok? Viem takisto, že obidve so švagrinou, nielen, že ste začiatočničky, ale tak ste si sami objednali spolu aj tie balíčky. Áno. Takže ako to prebiehalo v piatok? Čo registrácia? No boli sme veľmi milo prekvapení, lebo človek prišiel s takou malou dušičkou. Nevedela som, čo mám od tohoto očakávať, keď tu nás bude akože veľa. A bolo to v takom komornom duchu, bolo nás len 5 a o to viac sa nám Katka mohla venovať. Venovala sa s oduševnením celý víkend každej, pretože my dve začiatočníčky, to nebolo témy, aby sme sa nepýtali, aby sme nestali, aby sme nepovedali, že neviem ani začať a urobili sme 3 posuny a už som zastala, lebo už zase som nevedela, kde tú paličku mám uložiť. A potom postupom toho obdobia, ako toho víkendu, sme si uvedomovali, že kde nám tá palička chýba, keď sme išli uzavierku robiť. A obdivujem Katku, že mala takú trpezlivosť s nami, lebo včera som to tak skonštatovala, že asi ja by som takú trpezlivosť ženami nemala. Takže piatok bol úžasný, lebo začali sme si robiť také košíky, ktoré som ja doma už robila. Toto bol prvý košíček. Takéto niečo už som aj s takýmto vyvýšeným tým uškom robila aj doma, takže ten mi akože išiel. Toto bol druhý, ktorý mi takisto išiel až potiaľto, pretože to už je uzávierka, ktorú som neovládala, ktorú neviem, ale som sa ju
naučila, ale mám ju vo videoknihe, tak už sa teším, keď prídem domov a hneď začnem robiť a už to budem podľa toho. Už mi tie termíny, čo ona povie, dáme dozadu a jedno zozadu, jedno spredu, už mi to bude niečo hovoriť a budem vedieť, ako tie paličky mám, ten pedik mám uložiť. Takže toto bolo piatok, tak sme sa so švagrinou tešili neskutočné, že aké sme šikovné. A v sobotu sme začali deň, ktorý bol veľmi náročný pre nás, lebo ženy, ktoré tu boli s nami, tí už vedeli. Tí už akože aj kabelku robili, pre nás to bola výzva do boja. Ja som vytvorila niečo takéto za pomoci Katky, pretože keď som kedysi štrikovala, tak som začínala s 10 očkami a nakoniec som mohla aj, ja neviem, slona obliec, tak takisto sa mi to rozširovalo, ale Katka ma zobrala pod krídla a mi to tu zúžila, opravila. Takže toto je môj výtvor, ktorý ani vo sne by ma nenapadlo, že takéto niečo ja... Nádherná kabelka, takže vidím, že začiatočník si upietol krásnu kabelku. Áno, a naučili sme sa u závierky tuto robiť toto. No ale však nevadí, ale hrne nás pomyslenie, že ozaj sa nám tu zadarilo. Ukáž aj tú švagrininu kabelku, začiatočníčka, tam ju máš. Aha. No a tento košík robila moja švagrina, takže vidíte, oni sú skoro také rovnaké. No a moja švagrina spravila takúto nádhernú letnú kabelku. Neviem, ako sa podeli, má dve dcery. No takže myslím si, že keď príde domov, tak hneď o ňu príde. No takže už sa teším, jak mi bude volať, prosím ťa, ako tam ty očka teraz, ako tam pôjdu. Dúfam, že sa pohneme. No a nedeľa, už sme sa tešili na túto. Nehaj klapi doma, majú. Najmä s tým vínom, že prídem domov a teda manželovi ponúknem, pozri, aj tebe som doniesla. Je to úžasné, ale v súkromí domu budeme znova vylepšovať a verím, že sa zlepšíme. Ďakujem. Čo by si odporúčala tým, ktorí sa z nejakých dôvodov nerozhodli prísť na fyzický kurz? Ja by som im odporúčila, že už aj takí tí pokročili, čo si myslia, že zvládzu, urobím ten košík. A každého hre je také pomyslenie, ako že jak aj mňa, že však ho mám pekný. Katka povedala, áno, je pekný, ale ty si tu na to, aby si sa naučila a zdokonalila, aby ten košík bol ešte krajší. Hej? Čiže ja by som odporúčila každému, ja viem, že rozhoduje aj otázka dopravy a otázka peňazí, ale našporte si a choďte na ten kurz, pretože to, čo vám dá ten kurz, také tie vychytávky, čo ja som sa tu dozvedela a čo som, ani by ma nenapadlo, že sa to tak dá robiť, tak som sa to tu naučila. A už aj dnes, keď sme ten košík robili, tak už som sa naučila, že ako to mám robiť, čo by ma nikdy nenapadlo. Takže myslím si, že aspoň raz treba sa zúčastniť tohoto kurzu, lebo on vám veľmi veľa dá. Takých vecí, ktoré sa nedočítate. Ľudia sa spoliehajú na internet, že však nájdem si to na internete. To nie je pravda. O takých veciach sa nepíše a takéto veci sa získavajú len skúsenosťami a rokmi práce. Martuška, máš aj niektorý z produktov online vzdelávania áno, od Kataríny? Áno, mám závierky. Mám závierky a teraz som sa rozhodla, že si kúpim tú počiatočnú knihu. Pletenie pre začiatočníkov a ešte je aj nejaká druhá. Takže keď mám voľný čas, čo ho nemám moc, ale keď mám voľný čas, tak si ho akože rozbalím a pozerám. Ale hovorím, že ja som mala aj s tými závierkami problém, že... Rozbalila som si to a Katarína, keď tam aj povedala ten termín, áno, za dve dolu, za dva hore a teraz to dáme do boku, tak nič mi to nehovorilo. Nič mi to nehovorilo, ale teraz viem po tomto kurze,
že čo to znamená a už keď si pozriem to, tú videonahrávku, už to budem o mnoho lepšie ponímať a chápať a verím, že aj vedieť. Takže treba si to objednať a v pohodlí domova to začať skúšať. Ďakujem. Niečo by si ešte chcela odkázať treba z Kataríne alebo... No, Katke chcem povedať veľké slovo ďakujem, pretože viete, ja mám takú náročnú duševnú prácu a vždy som si tak akože myslela, neviem malovať, viem spievať, čo ako aj uplatňujem, ale vždy som si tak myslela, že na tie večere by som si čosi chcela nájsť. A Katka ma tak podchytila, keď som s ňou začala komunikovať a som veľmi rada, že sme sa na seba, vďaka mojej dcere, ktorá mi našla takú skupinu, ktorá je na internete, že mami, daj si tú skupinu, že tam budeš vidieť, čo tí ľudia akože tam dávajú ohľadne tých košíkov. No a Katka sa na mňa nakontaktovala, keď som tam ja dala ten košík. No a keď mi poslala tú ponuku na ten kurz, tak chňapla som po nej, po tej ponuke, jak ryba po vode. A veľmi som rada, že som toto absolvovala, že som tu bola. Boli sme tu úžasný kolektív. A ďakujem Katke z celého srdca za ten jej prístup, pretože ona k nám nepristupovala ako vedúca kurzu, ale jedna z nás. Jedna z nás, čiže my sme si tu spievali, my sme si tu aj tancovali pomedzi tí prútiky a bola dobrá nálada, takže bola to kamarátka, alebo by som povedala, je to kamarátka, na ktorú sa budem môcť obrátiť s každým mojim problémom, ktorý budem mať v mojom ďalšom pletení. Ďakujem veľmi pekne a do pletenia. Do pletenia, vážení.